Alanis Morissette na stredajšie predpoludnie z Rádia Slovensko vám prajme všetkým pekný deň. Poistiť či nepoistiť? Túto otázku si už určite položil nejeden vodič. Medzi majiteľmi starších aut často panuje názor, že havarijné poistenie sa neoplatí. Barbara Štubňová sa pýta riaditeľa úseku neživotného poistenia komunálnej poisťovne Dušana Zemánka, či by si dal poistiť napríklad 7-ročné auto. Určite áno a vysvetlím prečo. Je pravda, že s pribúdajúcim vekom vozidla sa jeho hodnota znižuje. Zároveň však platí, že v prípade totálnej škody alebo odcudzenia bude klientovi vyplatené poistné plnenie, za ktoré si vie kúpiť rovnaké vozidlo rovnakého veku. Faktom tiež je, že najčastejšie dochádza k menším tzv. Parciálnym škodám. Vtedy klientovi uhrádzame náklady na opravu v plnej výške, vrátane nových náhradných dielov. To znamená, že havarijné poistenie sa naozaj oplatí aj pre staršie vozidlá. Skúsme sa na to teraz pozrieť cez finančnú optiku. Je havarijné poistenie naozaj také drahé, ako si mnoho ľudí myslí? Cena ročného poistného sa v závislosti od veku vodiča, regiónu a hodnoty auta začína približne od 200 eur. Cena závisí aj od miery spolúčasti, ktorú si sami zvolíte. Čím je vyššia, tým menej zaplatíte. Ušetriť môžete aj tak, že ročné poistné uhrádzate jednorázovo. A teraz sa na to pozrime z nákladovej strany. Priemerná výška škody v havarijnom poistení dosahuje podľa našich štatistík 1200 eur. Niektoré škody, napríklad na čelnom skle, sa pritom bežne opakujú aj viackrát za rok. Preto aj majiteľ staršieho vozidla môže s havarijným poistením ušetriť celkom významné náklady. Vy ste sa už určite stretli aj s tým argumentom: som skúsený vodič, havarijné poistenie nepotrebujem. Je to naozaj tak? Spoliehať sa na to, že skúsený vodič havarijné poistenie nepotrebuje, je chyba. A to bez ohľadu na vek a počet najazdených kilometrov. Vaše auto môže poškodiť neznámy vodič aj z ľadovateľa masa snehu, ktorá sa zošuchne zo strechy, padnutý strom alebo silné letné krúpobytie, ktoré vás zastihne na ceste. To všetko sú poistné udalosti, aké evidujeme pravidelne. A skúsený vodič nevie zabrániť týmto škodám. Ak vás táto ponuka zaujala, viac informácií nájdete na www.kpas.sk.